Bežne sa stáva, že sme večer unavení, no napriek tomu nevieme zaspať. Existuje ale prírodné riešenie, ktoré podporí spánok bez rizika závislosti, pomôže regenerovať telo aj myseľ a zníži stres. Tí z nás, ktorí bojujú s nedostatkom spánku, nespavosťou či nadmerným stresom, čelia únave, podráždenosti a zníženej výkonnosti. Avšak to je len začiatok. Tieto problémy môžu viesť k dlhodobým zdravotným problémom a zníženiu kvality života. Na nešťastie, mnohí ľudia potom siahajú po chemických liekoch, ktoré môžu vytvárať závislosť a mať nepriaznivé vedľajšie účinky. Tvrdé lieky sú v niektorých prípadoch potrebné, no je to posledná zastávka. Preto sme vyvinuli Sleep Elixir, silnú prírodnú zmes bylinných extraktov, špeciálne navrhnutú na zlepšenie kvality spánku a rýchlejšie zaspávanie. Heavy Sleep Elixir obsahuje medovku lekársku na zmiernenie stresu a podporu relaxácie, materinú dúšku na uvoľnenie napätia, mučenku pleťovú na upokojenie mysle a valeriánu lekársku, čo je jedna z najúčinnejších prírodných bylín na podporu hlbokého spánku. Tieto silné bylinné extrakty sú vysoko vstrebateľné a nevytvárajú závislosť. Ak vám záleží na kvalite spánku, vyberte si Heavy Sleep Elixir, doplnok vyrábaný a vyvinutý u nás na Slovensku a premeňte bezsenné noci na regenerujúci odpočinok. Prebuďte sa svieži a plný energie. Dobrú noc.